Takže vítám vás u dnešného videa a dnes to je unboxing. Vlastně první na tomto kanále, lebo on mal výjsť ještě jeden predtým, už dávno, ale to sa moc nepodarilo, takže o tom sa ale nebudeme baviť. Takže tak. Máme tu teda G7, tretiu sériu, ktorú som veľmi chcela. Máme tu 3 pečopákov a najviac sa teším asi na tohto. Mám si iných Dream, akože z tretej série, ale tento je extrémne pekný. Takže v dnešnom videu si to rozbalíme a ja to asi nebudem ďalej obkecávať. Iba poviem, že ďakujem za 100 odberateľov a ospravedlňujem sa za to, že moc nevychádzali videá, ale pokúsim sa byť aktívnejšie, takže tak. Like a game, look at us, we go on and on again. We'll go on to the end, what we wanna do on and on again. Make you feel like a game, look at us, we go on and on again. We'll go on to the end, what we wanna do on and on again. Look at the you and me, switched it up. Who's this? Did I buy your jeans? So fresh, so clean. 얼마나 기다렸던 날 드디어 feeling so right. 또 한 번 더 I need to know you want some more. You wear new tee, new jeans, you and me. You wear new tee, new jeans, you and me. You wear new tee, new jeans, you and me. You wear new tee, new jeans, do you see? Make it feel like a game. Look at us, we go on and on again. We'll go on to the end, what we wanna do on and on again. Make it feel like a game. Look at us, we go on and on again. We'll go on to the end. Dobre, takže ako doplnky tu máme tyto. Vlastne kyblík zelený, potom mrkve a toto asi nejaký šalát, neviem čo to je. Takže to bolo k doplnkom. Potom máme tohto krásovca. Kohúta. A ja mám vlastne ešte tohto, takže rozmýšľam, že urobím z nich pár. Takže hlava ako vždy je mäkká. Stojí celkom nestojí, ako padá, ale nevadí. No, takže tak. Ďalej tu máme tohto psíka, ktorý je extrémne pekný. Hej, proste je nádherný. Aj farbami, proste je pekný. Ten nemá takú mäkkú hlavu, ale hej. Takže tak. A za mňa najkrajší pečopák z tohto setu. Hej, tento kôň. Proste páči sa mi, ako ja moc kone ako pečopákov nemusím, ale tento je pekný. Páči sa mi proste farbami, tá kombinácia je super. Hlava nie je zase taká mäkká a proste je úplne nádherný. Takže asi tak. No. Meno k ním ešte vymyslené nemám, ale niečo potom vymyslím.
A si tak všetci sú úplne nádherní a dúfam, že ich nejako využijem. A ja vlastne plánujem sériu, chcela by som točiť nejakú, alebo filmy z BFF točiť, ale to úplne neviem. Takže asi ich tam nejako využijem. A nebolo zas... počkať. Tak nič. Zabila som žetoník. Ak niekto hráte na Robloxe, tak tu máte kód. Potom tu máme takto planík a kartičku. Ty kartičky sú akože pekné, ako tam je vždy to pozadie, také realistické, ale ako to tam je príliš také prázdne, hej, že tam je iba plot. Ale pekné. A to bolo teda asi všetko. Ja neviem, čo mám ešte dodať. Proste tí pečváci sú úplne nádherní, hlavne teda ten kôň. A hej, bolo to také kratšie videjko, ale chcela by som byť proste aktívnejšia teraz a viac točiť. Mám v pláne aj LPS úlohy 2. A tak hádam budem aktívnejšia, ale ja vážne neviem. To je teda všetko z dnešného videjka. Budeme rada za like a odber. A zatiaľ bye!